Haleluja. A tak po dlhšom čase zas chcem sa k vám prihovoriť. Ďaká Bohu, že deti Božie aj teraz máme tú radosť. Prečo? Lebo sme uverili Pána Ježiša. A máme. Peter hovorí, že sme Božou mocou strážení. Ale čo vám chcem povedať? Mal som dve videnia. Pred 2 týždňami to bolo. Tak jeden taký týždeň, potom po týždni, tak minulé ako jeden pred týždňom. Ale to prvé bolo pred 2 týždňami. Ale chcem sa vrátiť ešte k tým videniam o tom drakovi. Ten drak, som videl, ako prišiel drak, ale poviem vám, ani som si to tak nebral, neviem, čo to bude, alebo čo to, kedy to bude, ale pozrime sa. Naraz vidíme, že tie časy, tie posledné časy, všetko to je už tu. A naraz, čo sa stalo? Izrael bol napadnutý. Izrael, tam 1000 ľudí, či koľko, vyše 1200 ľudí mladých pobili. Tých teroristi, Hizballah. A čo chcem povedať, že skutočne to začalo. A teraz už bude to rok, čo som to vtedy mal to videnie. Preto to spomínam, lebo už to je rok. A Izrael potom išiel na nich, po nich. A vieme, čo sa tam deje. Ale ja nechcem to rozoberať, lebo to by bolo nadlhé. Ale jednoducho je to tu. Dejú sa tieto veci. Tu sme v tých posledných časoch. A čím ďalej, tým viac sa to bude vyostrovať a diať. A tak z milosti Božej dovolte mi, aby som prečítal, ja som už čítal tieto veci, to je 3. kapitola 2. Timotejovi, že akí budú v posledných dňoch. Húpli sme do toho. A tak z milosti Božej a lásky Kristovej na slávu Boha Otca. Halleluja! Verný a jediný Pán Boh náš. A tak sa ti podávam, Pane. A nech toto video budú vidieť. Tí ľudia, ktorí to majú vidieť. Nech to bude dobre dané. Viete, poviem vám. Mám tam tú stránku. Smelé kázanie a chvály. Viete, takéhoto človeka, ako som ja, Boh povolal. Boh povolal. Len, viete, čo Pán Ježiš povedal? Veľa je povolaných, ale málo vyvolených. Prečo málo vyvolených? Lebo zrešia a odpadnú. Alebo zoslabnú. Preto veľmi musíme si dávať pozor. Veľmi ostríhať. Byť na modlitbách a skutočne bdieť. Lebo časy sú veľmi zlé. Veľmi to začína, veľmi vyskakovať všetko toto zlo, čo sa tu ukazuje. A pozerám aj ja na YouTube tie ďalšie, tie videnia, čo tí drahí ľudia tam o tom hovoria. A tak z milosti Bože veľmi rýchlo to prečítam, ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. A ja si myslím, že tie nebezpečné časy už sú tu, ale samozrejme my vieme, ako to všetko bude nasledovať, ale už tu sú tie predporodné bolesti. Tieto záplavy, hurikány, zemetrasenia. Mal som aj také videnie o tých záplavách, skutočne bola tak 0,5 metra voda. Ledva, že autobus prešiel, ale zaplavená bola obrovská, ako kus zeminy.
bolo pod vodou a vidíme, že čo sa deje. Aj teraz, čo sa stalo v tom Španielsku, to je niečo pred mesiacom, pred dvomi, nikto by nebol povedal, niečo také sa stane. Ale sa stane a deje sa. Boh trasie celou zemou, spoločnosťami, štátmi, rodinami, cirkvami. Cirkvy sú otrasené a ešte budú viacej. A ktoré ostanú? Ktoré sú narodené z hora, z Boha, skrze Ježiša Krista, nášho Otca. Len tieto cirkvy ostanú. Lebo teraz, čo začnú tieto nádherné veci, ako už predtým som aj povedal, že teraz ide dobrý čas pre deti Božie, neviem, koľko to bude trvať, ale bude to prebudenie. Bolo mi to viacej ukázané, najbližšie chcem nahodiť tie veľké videnia, čo som dostal. Počúvajte, nechcel som to hneď toto, lebo niektorí ľudia aj takto neuveríte. Hovorím, neuveríte to. Ale ja tomu verím a ja som povinný to povedať. Lebo keď takéto veci dostávame, aj teraz čo poviem, to máme dať. Ako tá trúba, čo som povedal, ten strážca, ten prorok musí zatrúbiť. Ľudia, zobuďme sa, aj sebe to hovorím, v prvom rade aj sebe, nie len vám alebo druhému, ale v prvom rade aj sebe, aby som hľadal tvár Pánovu, aby som ho miloval a nie sústreďoval sa na nejaké iné veci. Lebo ide to vytrženie a musíme byť pripravení. Poviem vám veľmi v krátkosti, a ja čo som mal to vytrženie, veď to som hovoril, ale v krátkosti len poviem, to vytrženie bolo mrknutím oka. Ľudia zmizli, nie všetci. A ja som bol ponechaný. Viete prečo? A prečo toto hovorím aj ja? Že také varovné to je. Prečo nejde táto rada rýchlejšie? Viete, bol som v takom bufete. Tam malinovky predávali, párky a také jedlá, guláše. A ja som tak stál 4., 5. a také pohoršil som sa. Dieťa Božie a pohorší sa. Preto toto hovorím, je to ako varovné a dávam si odtedy pozor. O môj Bože, stráž moje ústa, môj jazyk. A čo chcem povedať? Tak som povedal, prečo tá rada nejde rýchlejšie? Ako to bolo v mojich ústach, nastalo vytrženie. A ja som bol zanechaný. A čo si vy myslíte, že Boh zobere nejaké smetie hore, ako niektorí som počul, také reči, do toho sa ja nemám ani chuť. Vraj, aj takého, Boh je dobrý, zobere aj neveriacich. No tak toto, už akože, to je vrchol. Naozaj sme v posledných časoch. Niektorí si myslia, že pre dobré svedobie alebo nejaký dobrý skutok spraví, tak už aj on bude vytrhnutý. Nie, znovu zrodené deti, len tie, ako nové stvorenie. A keď budem sa chystať, pripravovať a nie sa pohoršovať. Ale nie len to, aj opatrne, nevyprávať na brata niečo. Nie, žehnám každému bratovi, ktorý žije riadne. A aj sestre v Kristu Ježišovi, ktorá je v Kristovi a ktorá má aj dobré ovocie. Musíme mať dobré ovocie. No tak len toľko chcem povedať, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chlúbiví, pyšní, rúhaví rodičom, neposlušní, nevďační, bohaprázdni, bez lásky, nesmiedliví, pomluvační, nezdržanliví, divokí, nemilujúci dobrého, zrádni, náhli, nadutí, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha, ktorí majú tvárnosť, pobožnosť, ktorí však jej moc zapreli a tých sa stráni. Vieme, kto sú to modlári, čo sa kláňajú modlám a
a uctievajú to, čo nemajú, že jasné, Mária, oroduj za nás. Nie, Ježiš Kristus bude za teba orodovať. On sa môže len prihovárať. Aj sa prihovára za cirkev, aby sme sa chystali domov, aby sme už tu neboli v tejto zlobe od týchto hrozných ľudí vytrhnutí z týchto pazúrov toho diabla, satana a toho antikrista, ktorí už tam, aj tí malí antikristovia už sú tu, robia len zle, že zničí Európu, zničí svoj štát a si hovorí, že celkom je v pohode. A ľudia ho obdivujú, vítajú. Hrozné, majú zaslepené oči. Ale ideme ďalej, lebo ale ty si nasledoval moje učenie, môj spôsob života, úmysel, moju vieru, zhovievavosť, lásku, trpezlivosť. Moje prenasledovania, utrpenia, aké ma stihli v Antiochii, Ikoniu, v Listre, ktoré prenasledovania som znesol a zo všetkých ma vytrhol Pán. Ale aj všetkých, ktorí chcú pobožne žiť v Kristu Ježišovi, budú prenasledovať. Budú prenasledovať. Ale zlí ľudia a čarodejní závratníci budú spieť k horšiemu, zvodiaci do bludu i pojatí bludom. Ale ty zostávaj v tom, čomu si sa naučil a o čom si sa presvedčil, vediac, od koho si sa naučil. A toto je veľmi dôležité. Máme podržať, čo máš. Zjavenie Jána. A veľmi tak rýchlo, druhá epištola svätého Jána, to také nádnes, také veľmi horúce, aktuálne. Majte na seba pozor, aby sme nestratili toho, čo sme sa doteraz dopracovali. Čo sme sa dopracovali? Že viac dôverujeme Bohu nášmu, Kristu Pánu Ježišovi. Ale ľudia väčšinou veľa koľky hovoria, ja verím Boha, no musíš veriť Ježiša, ináč k Bohu sa nedostaneš. A to také reči som počul. Viete čo, hovorím, a ty veríš Boha, ja verím Boha. Ty musíš veriť Ježiša Krista, len potom sa dostaneš k Bohu Otcu, že? Amen, tak to je. Ale on že verí Boha. Nie, ty musíš veriť Pána Ježiša. Ani Mária ťa tam nedostane. Biblická Mária je nádherná. Ale ja nechcem do toho rýpať, do tej špine. Tak tu hovorí, majte na seba pozor. Takže máme na seba dávať pozor, aby sme nestratili toho. Môžeme stratiť. Buď zreším, buď sa do nejakých problémov dostanem a potom stratím. A viete, keď človek, keď len málo, že odpadne, malý hriech spraví, ale akú má tendenciu, neuteká hneď naspäť k Bohu, lebo čo svedomie nás obviňuje. Ale ide od Boha preč. A toto sú také vážne veci. Hovorí, aby sme nestratili toho, čoho sme sa teraz dopracovali. A ja 30 rokov som veriaci. A ja som sa dopracoval, že už nie som taký ustráchaný, som smelší, Boh mi dáva smelosť, Boh mi dá lásku, som zachránený, spasený a správam sa ako dieťa Božie, ako služobník Boží, Boha Najvyššieho, Hospodina zástupov. Tak sa správam, nie ako len, áno, veríš? Áno, verím. Nie, to nestačí. Musí byť ovocie, musia byť skutky, naozaj. A pozor na ústa. Tak, friško, rýchlo pôjdem k tomu, takže aby sme nestratili toho, takže môžeme to stratiť. Veď čo hovoril Pán Ježiš? A potom budem tie veci hovoriť, tie videnia. A čo hovoril Pán Ježiš?
Prví budú poslední. A poslední budú prví. A ešte čo hovoril? Musí tá myšlienka mi tuším odišla. Nie všetci, čo mi hovoria, Pane, vojdu do nebeského kráľovstva. Viete, nejdem ja to rozoberať. Vieme, o čom sa tam hovorí všetko. Je to veľmi nebezpečné. Takže prví budú poslední a poslední budú prví. Prečo? Lebo tí poslední budú naladení na Ducha Svätého, budú zapálení, ale tí prví, čo už to, vieš, ja verím, 40 rokov, sú takí vlažní. A to nie je dobré. Práve oni, tí starší veriaci, nás majú zapalovať. Zapalovať, ukázať ten oheň, smelo kázať, hovoriť priamo Božie slovo a nie len nejaké pekné rečičky niekoho. Áno, jak sa mať? Dobre, prišiel si, dobre. Nie, deti Božie, toto je, teraz to Božie slovo musí byť na prvom mieste. To musíme byť tým svetlom a tou soľou. Takže takto to je. No ale čo chcem povedať? Majte na seba pozor, aby sme nestratili toho, čoho sme sa doteraz dopracovali. K niečomu som sa dopracoval. Ale pozri sa, aby sme nestratili toho. Môžem to stratiť. Ale pozri sa, čo hovorí ďalej. Ale aby sme dostali plnú mzdu. Keď to podržíme, keď nestratíme, Pán Ježiš hovorí, podrž to, čo máš. Filadelfie, či ktoré v 3. kapitole to je. Podrž to, čo máš. A aj ten Pavel hovorí tomu Timoteovi, nasledoval si moje učenie. A toto my musíme v tých starších veriacich, ale čo sú príkladom, ozaj, tak nechať sa poučiť, nechať sa viesť, keď dobre hovorí. A tak toto je ten čas. Skutočne, že buďme bdelí, podržme to, čo sme dosiahli, lebo teraz ide pre nás niečo nádherné, ide to vytrženie a ja tu nechcem ostať, ako som mal to videnie, lebo čo hovorí? Nechodíme podľa videnia, ale s vierou, že? No tak niečo, musím si dať do poriadku. Ale každý to nech si spraví. Daj si to do poriadku, aby sme sa tam stretli. Už veľa ľuďom som povedal, ver Pána Ježiša. Že verí, počúvaj, ja ťa tam budem hľadať, ak ťa tam nenájdem, máš problém. Viete, ale musíme rezko ľuďom hovoriť. A nie len tak, vieš, Pán Ježiš ťa miluje. Ale jasné, že on je milujúci Boh. Ale my musíme teraz rázne hovoriť, čím pokánie, obráť sa k Bohu a odvráť sa od tohto sveta zlého. Viete, ako funguje tento svet. Žiadosť očí, žiadosť tela, chlúbna pýcha života. To nie je nič z Boha Otca. A tento svet ide tak a jeho žiadosť. A vidíme, to všetko krachuje. Všetko to bude krachovať. A teraz fričko to chcem povedať ešte. Tak idú tie nebezpečné časy. Musím to tak povedať. Veľmi nebezpečné časy. Čo som videl, dva ako veľké domy, solventní ľudia sa vyzbrojovali. Veľkou silou sa vyzbrojovali. Doniesli množstvo týchto strelných zbraní, špeciálne, nádherné samopaly, nové typy. Boli tam aj väčšie, aj menšie. A som videl, to bol prvý dom, bola to ako veľká betonová plošina a v tej betonovej plošiny boli otvory také metrové a tam boli také plechy a dalo sa zísť ako dole, na prízemie. Ale dalo sa výjsť aj hore. Ale tam bolo
Dosť veľa ľudí. A to išli chrániť a brániť ten dom. Potom som išiel, naraz som sa ocitol v druhom dome, tiež taká obrovská plocha betonová, tiež to mali také veľké otvory, kde sa dalo zísť aj do prízemia, alebo vyliezť hore. A tie moderné automatické zbranie tam boli. Samopaly, pušky. A ja som ešte tak jednému podal a hovorím, vieš, a ja by som potreboval takúto pušku. Viete, budeme prenasledovaní. Ako Pavel bol prenasledovaný. Keď ty nasleduješ, keď ty si znovu zrodený a nekláňaš sa modlám a nežiješ náboženstvo len, tak budeš prenasledovaný. To som ja vyprával o týchto veciach. Aj o tom hladomore. Ale chcem to vidieť, toto som dostal, to videnie, a je to skutočne veľmi varovné, lebo toto ľudia už majú strach, budú sa vyzbrojovať, budú sa gangy robiť a potom, keď príde to veľké súženie, budú napádať ľudí. A Friško vám poviem ešte to druhé videnie. To bolo také miernejšie, mierne. Videl som, ako sa ľudia budú česať. Hlavne mi boli ukázané, ako chlapí, muži, alebo mladí chlapci. Tak chcem povedať, že napríklad aj ja takto mám vystrihané tieto nad ušmi. Tuto je vyholený celý, hore je tam len niečo nechané. Ale teraz prídu také časy, ako bolo volakedy v 60 rokoch, nepoviem to na nejakú, nechcem robiť reklamu tej skupine, ale v 60 rokoch a začiatkom 70. A ja som nosil tak dlhšie vlasy. Som mal aj ja dlhšie vlasy. Vážne. Takto som mal vlasy aj ja. A tak som sa aj ženil. V 79. Ja aj dúfam, že som dobre povedal. No, ale čo chcem povedať? A viete, aký bol to účes? Dlhé dlhšie vlasy. A takto dopredu boli česané. Takto. Tak nie, že vystrihané nad ušami. Nie, to sa nechajú narásť a takto dopredu. Takto sa budú česať. Takto dopredu. Takto dopredu. A ja som tak pozeral zblízka, hovorím, však my sme to mali v tých 60 rokoch také dlhšie vlasy. Len ten spôsob, to my sme nemali. My sme pekne takto mali uhladený, i keď dlhé vlasy, zakryté uši, ale toto bude ťum. Takto dopredu. Toto som. A ja verím, že to príde. A keď nie, tak som falošný prorok. Alebo falošný služobník. Nie je to jedno. Takže ide to do tuhého, veľmi ide do tuhého. Skutočne Pán Ježiš otriasa. Ja čo pozerám tiež tie proroctva, naozaj, ak ty chceš byť v pasivite, tak robíš veľkú chybu. Ja nechcem byť v pasivite. Skutočne vykupujme čas ako krásne deti Božie, lebo ide tá žatva a ja verím, ja chcem byť použitý, ja sa za to modlím. Tak aj teraz, každý, čo vidíš to, ak neveríš ešte Pána Ježiša, obráť sa k nemu, odvráť sa od sveta a obráť sa k Ježišovi. Obráť sa a volaj, ako som to dával v tých prvých videách. Pane Ježišu, zmiluj sa nado mnou, lebo som hriešný. Bil som sa do hrudi. Pána Ježiša, keď križovali, tam ľudia sa bili do hrudi a tak odchádzali. Môže si to prečítať. A mňa to nikto neučil, ale ja som tak činil pokánie, som plakal ako malé decko. Ako
malé dieťa pred tým Bohom, Kristom a plakal som a kričal som. Ja som reval, kričal, nie že no, Pane, no zachráň ma, áno, ja verím teba. Nie, zo srdca obráť sa k Bohu. Úprimnosti svojho vnútra. Boh neodmieta zdrteného ducha. To je v Izaiáši napísané. Ale treba to spraviť. Či si alkoholik, alebo homosexuál, alebo ja neviem, zlodej, alebo vrah. Ale obráť sa. Boh ti odpustí. Toto sú odpustiteľné hriechy. Sú, ktoré Boh neodpustí. Že rúhanie sa Duchu Svätému. To nerob. Ani ja nechcem robiť. Lebo ani mne by Boh neodpustil. A tak skutočne, toto sú tak nebezpečné časy, vážne. Otrasené bude všetko. Aj moja rodina, tvoj zbor, ako si hovoríš, moji ľudia. Ja chcem byť Ježišom, ja chcem Ježišovi patriť, nie nejakému kazateľovi. Ja som uveril Boha, nie kazateľa. Ja som neuveril nejakú cirkev, ale som osadený do tej cirkvi Pánovej, lebo som pokrstený aj Duchom Svätým a moc Božia býva na mne. Halelujá! A chválim ho neustále. Mám aj teraz nové piesne, ale nie je čas, že by som to teraz spieval. Ho chválim. Najbližšie to spravím. A potom dám tie veľké videnia, čo som mal na začiatku. Pozbieraná úroda. Zaodiaté deti Božie. A potom tá moc Božia, moc Ducha Svätého. Počúvajte, niečo krásne, nádherné. Buďte požehnaní a nech naša myseľ je myseľ Kristova. Nech sme zdraví, lebo aj ja s týmto chrbtom bojujem, týmito mojimi nohami. Ale od kolena dole, ale už mi začína byť lepší, ja sa teším, radujem. Predsa som dieťa Božie a ten zlý sa ma nedotýka. Vždy prehlasujem to Božie slovo nad svojím životom, aj nad svojou rodinou, nad svojimi deťmi, ktoré ešte nie sú obrátené. A tak v mene Ježiša Krista. Ďaká ti, Otče nebeský, nech sa obrátia k Pánu Ježišovi. Modlím sa za to, Pane. Nech príde život večný do ich životom. A nie len ten telesný, dušičkový život, ale život večný uchopiť. Lebo Kristus je Pán Boh večný. On bol skriesený na tretí deň. Nie len na kríži ostal. Bol pochovaný, ale na tretí deň z mŕtvych stal. On je ten Syn Boží, ktorý zaplatil tú cenu. Tá obeť bola dokonaná. Dokonané bolo, ale dokonalá, čistá, svätá, bez škvrny. Amen. A ten sa prihovára za nás, aj za mňa. A ja mu za to ďakujem. Ale máme Otca v nebesiach. Nemáme sa rmútiť. Buďte požehnaní. Žehnám všetky deti Božie krásne, aby sme sa tam stretli hore. Chystajme sa. Ako nevesta Kristova, aby sme boli vzatí. Lebo tu bude prenasledovanie, tyrania, strieľanie, hrozné gangy budú. Čo bude vzácne? Kúsok chleba, aby si prežil, a život. Ak prežiješ, ľudský život nebude mať cenu. To sa bude strieľať ako na páse každý deň. Každý bude chcieť len zabíjať, lebo budú rabovať a okrádať v súkromné domy. A ty, keď nebudeš mať zbrane, ibo prídu a vyhodia ťa von z domu. Toto ide. A tak nech sláva Božia, nech múdrosť Božia a rozumnosť, nech tá nás prevádza a duch Hospodinov nech nás inšpiruje, aby sme vydržali. Lebo aj my, čo musíme tie problémy zažiť,
ale potom verím tomu. Mrknutím oka, myhnutím oka. A hotovo. A už sme tam. A oni budú hovoriť o tých ufrantov. A ja som videl UFO, ja som vám povedal, videl som obrovské UFO, ja neviem, či 3 kilometre to bol ten Donny, ale bol dvojitý. A oni donesú elektriku. A videl som to ako v Nemecku. A Nemci majú problém. A tak buďte požehnaní. Ťažko sa mi lúčiť, ťažko nehovoriť, ťažko netrúbiť, ale príjmi to trúbenie. Zoberme. Pán Ježiš povedal, aby sme bdeli, aby sme sa vždycky modlili a milujme ho nadovšetko a zriekajme sa všetkých vecí. On povedal, ak sa nezriekneš všetkých vecí, nemôžeš byť mojím učeníkom. Tak toto robme v mene Ježišovom. Amen.